Srednje popodobne, vaše dame, vaše pani, vidimoštia, dovolte, aby som vás privítal na výročnom zasadnutí obecného zastupiteľstva, ktoré sa koná v Špačenciach obecného úradu. Všetci budú oboznámení s programom, ktorý bol vyvesený a dáva hlasovať, kto je za doručený program. Ďakujem. Zároveň dávam teraz hlasovať o doplnení programu a je to o odkúpení pozemkov, ktoré výmeru 61, tam robí zameranie, sú tam také dva rádiusy, jeden 1 meter a druhé 4 meter. O odkúpenie, jedná sa o to, že sa mohla podobovať tá cesta. Dávam návrh na doplnenie programu, ktorý sme schválili na odkúpenie pozemkov. Dáva hlasovať, kto je za. Ďakujem. Za zapisovateľku navrhujem pani Bilkovú. Dáva hlasovať, kto je za. Ďakujem. Do návrhové komisie navrhujem doktorku Dobrovoľskú. Inžiniera Lietavca a inžiniera Tomoviča. Dáva hlasovať, kto je za. Ďakujem. Zložený doktorka Dobrovoľská, inžinier Jedalec, inžinier Domovič, prítomný
6 za. Uznesenje číslo 51. Osvetlenie národných overovateľov zápisnice. Inžinier Nádasky a pani Dyniášová. A ďalším teda hlavným bodom je schválenie územného plánu obce Špačince, ktorý bol predložený. Danému územnému plánu došlo po termíne niekoľko pripomienok od občanov. Pýtalo sa to aj zmeny do 400 metrov a 500 metrov a pýtalo sa to výstavby záhradka. K územnému plánu sa bolo treba vyjadriť od februára, od 5. februára, keď to bolo na internete. Dostali sme podnety až neskoro. Územný plán robí sa z titulu hlavné cyklotrasa, kde do 21. júna máme čerpať, alebo môžeme čerpať finančné prostriedky na tú cyklotrasu v sume okolo 700 000 eur. Čiže v terajšej podobe sa územný plán musí schváliť v takej podobe, aké je. Avšak na to, aby sme naplnili literu zákona a neházali polená pod nohy, aby si to nikto nemyslel, že chceme zabrániť, aby sa na záhradkách mohlo stavať alebo nemohlo stavať, riešenie tohto problému alebo týchto vecí, ktoré sú podnetom od občanov, bude riešené v zmene územného plánu v júnovej časti na júnovom zastupiteľstve, keď sa bude robiť zmene územného plánu ohľadom Pálenice a Semaky. Ak si niekto myslí, že teda aby sme vypustili tie časti, ktoré sú v územnom pláne, nie je to možné. Nie je to možné, zákon to nedovoluje. Musí to byť schválené tak, ako to je teraz. Môžu byť urobené len kozmetické úpravy, ako sú gramatické. Nesmí sa z textu vypúšťať nič. O tom, aká forma by sa zvolila stavania na tých záhradách, je už vec podľa diskusie a doplnenia toho, aká forma by sa dala tomu, že sa stáva na tých záhradách. Vychádzalo sa z toho, aby si niekto nemyslel, že to je útok na starousadníkov. Je jasné, že tie ceny pozemkov sú nehorázne a starousadníci by tak došli o ten benefit, že by si mohli na záhrade postaviť. Avšak rozširovala sa tu myšlienka, teda hlavne sa jednalo, som sa opakoval pred niektorými, že bol tu záujem kúpiť dom pána Kašparca, kde dorobierov a chceli tam postaviť 4 domy na záhrade až po potom. Jednalo sa o to, tento zmenu územného plánu vyvarovať sa takýchto výstav týchto všelijakých domov, ktoré by slúžili na všet a tým pádom by robili aj problémy, ak tam sú, tak samozrejme v budúcnosti aj nám lebo. Ako? Aj susedom, lebo už nastáva, stalo sa na to na Kaštielske, že sa tam postavili domy a už na tie záhradky už sa zvolá, už je tam problém, že je tam strat a to je metro a skrátka je možné narušenie súkromia a tá záhradka plní, len už sa taký účel, ako ja by tu mala plniť a teraz sa to nejaké začína inak učiť. Ja len chcem ubezpečiť vás, ktorí ste tu ohľadom toho, aby ste mali istotu, že určite sa to nezabráni, ale musí sa nám nastaviť nejaký model, tak aby sa tam postavilo niečo pre domov, aby nám nevznikali na tých dlhých záhradách nejaké stavebné satelity, ktoré sa mimo učí. Dneska som telefonicky rozprával s domov nádherným ohľadom tohoto. Tam, kde je ulica z druhej strany, budíš, jak nám týkať ulica Polovnícka, dobre, jeden dom, a v tom jednom jeden dom a bude mať záhradu.
opačnom prípade, kde nebude ulica, čo je teda váš prípad, teraz z tohoto stavu, postaviť za domom jeden dom. Tiež to nepokiaľ tam, pokiaľ to uzavedú. Ale bude to vec vecnej diskusie otvorenia znova územného plánu od toho júna. Bude tam dostatočný časový priestor na to, aby ste si, aby sa dali nejaké podnety a nejak, aby sa to rozúhľadilo tak, aby sme boli všetci spokojní, jak vy, tak my občania, a tak aj vôbec. Ja len na vysvetlenie tohoto, majú poslanci. No. Ja mám to dobré a dobré. Starosta, tak potom to nekonec na rozhovor, ja som, keď možno, že mám vie dobre, čiže prvú námietku som voči tomu odniesol vtedy ja, lebo také vyslovenie, že zákaz stavania na záhrade. Ja som sa poradne informoval, že čo tým bolo vyslovenie. Sme to trošku konzultovali a dneska sme tiež spolu tom telefonicky sa teda len tak chvíľu, nehovorím, že robím, ale všetká to dáme svoje starosti, ne? Ja som, môj taký nástroj predbežný by bol o tom, ja som hovoril, že teraz zakomponujeme to zvonie do dnešného za uznesenia, že tá zmena týchto pravidel bude zakomponovaná najväčšie zmene rozumného plánu, ktorá sa bude robiť súčasne s tou zmenou ohľadu a sematu. A my sme tam konkrétne, to sa musíme raz stretnúť poslanci asi dokopy a dať niečo dokopy také, aby to bolo súhľadu s ústavným zákonom, nájazdo s spoločenou bezpečnosťou stavie a takisto aj ohľadne susedských vzťahov a právnych vzťahov na ten pozemok. Jednoznačne sa pripadá k tomu, že minimálne by tam museli byť tie dávore pozemky na to, aby si tam ten dom postavil. To znamená, že keď tam bude 10 dávorových pozemok a 12 dávorových pozemok a bude to ohraničené, ako pán starosta hovoril, jednou ulicou zo spodu, z druhou ulicou hore, to je byť Kaščelská, Podkaščelská, alebo teda Kolomínska, Hlavná, Kolomínska, Poštová, alebo tie ulice, ktoré teda sú v tom pásme tej výstavby, že tam není problém, z druhej strany ulice Klince, čo sa týka zájsku požiadne do vykonania požiadneho plása, lebo tam pristupuje cesty a tak, 50 metrov pod vstupu do objektu stavebného, národný dom, čo sa myslí. A ďalej by som vzal do úvahy aj to, že tie záhrady, keď nemajú z druhej strany prístup a stavali by sa tam domy, tak jednoznačne stavebný zákon hovorí jednoduchá stavba rodiny 2-300 metrov štvorcových, jednopodlažná s podkovým a čiastočne pokrivničná. To by sme mohli zakomponovať tie záhrady, čo sú teraz momentálne dole. Nikde není napísané, že časom bylo 10 rokov sa tam nerozhoduje obec, že tam vybuduje ďalšiu cestu vedľa potoka, ale že to je na dlhé roky, ako sme povedali, niekto jednoduché, lebo je tam kopa vlastníkov. Môžem povedať, že niekoľko 100 vlastníkov, takže tam by bol možno problém vybudovať tú cestu ďalej, je tam mladšie hovorí do toho pôvody váhu. Takže tá hranica, nekto niekto nemyslí, že majú 150 metrové hrúna, tam od toho potoka bola hranica, čo si ja pamätám, ešte minimálne 10 metrov, niekde aj 15 metrov, čo sú určite hrúna pri potokoch pohľadené, ale nie sú vlastníku tých ľudia, čo tam bylo. To je druhá vec, ale jednoznačne teraz z mojej strany som došiel k takému aspoň kompromisu, že teda postaviť tých záhrad, ako mohli, keby mali zabezpečený prístup z ulice, zabezpečené veškeré inžinierské siete. A ten jeden dom, tak bolo povedané. Čo sa týka tých dvoch ulic, že z jednej ulice máš jeden dom, z druhej ulice druhý dom, medzi tým záhrad. A tá záhrad takisto jeden dom, po tých 300 metrov štvorcových. Ide o to, že tie záhrady má niekto aj niečo pestrieť. Tam môžu mať dosť ktoré strany, vy mu tam postavíte veľký dom, zabraním tomu slnečný svit z jednej strany, z druhej strany a nebude tam mať nič, on je zaujímavá tráva. Takže treba toto brať na to, ale budeme tam dlho aj aj tráve, ktoré sa stávajú od tých dvoroch medzi tými ulicami hlavnými. Od dvoroch sú ďalšie domy, ktoré s týmto vystavbovať, tí projektanti sa s tým musia pohľať. Takže toto sme návrhovali, že z tej druhej strany, keď je ulica, a prakticky to kvázi vychádzajú dva domy. Máš tu jeden dom a máš dole, znamáš túto druhú ulicu. Ty tam môžeš postaviť ten prvý dom taký, aký chceš, bez obmedzenia, ale ten druhý v strede, čo bude v záhrade, už by mal tiež splnené takéto kritérie. Takže to je taký predbežný môj návrh nástroj, ktorý by bol aj v súlade so stavebným zákonom aj čo sa týka bezpečnosti stavieť. Ale myslím, že teraz začíname predbiehať, akože toto bude vec, ktorú budeme riešiť
zapracujú všetky tieto pripomienky a samozrejme, aby to bolo aj vám troška na dobre veci, aby ste tie úhradové aspoň čiastočne využili. Môžem ešte, ja by som určite, to bude asi otázka z toho skôr pre stavebnú komisiu, ale tam treba reagovať je takú časť, ktorá na to, že ústredná ulica, tá je možno trošku taká špecifická a to, ten to tá horná a dole postupu, no tam sa vlastne bavíme teraz o tomto, ale je to horná a ústredná, tam sú tie hodná tak dole, že tí ľudia dnes už možno nemajú ani záujem ich pograbať, a vlastne tiež sa tu nazáme k tomu, aby sa na úplne, že si niekto postaví treba na deti. Ale tam bude zase ten problém, že tam priamy vstup z tej ulice asi nebude. Tam bude trošku možno problém. Ale zase to je zase to potom stavná komisia aj takéto veci potom raz rozdiaľi, že aj môžeme. Dobre, tak sa tu tieto veci celé obecná diskusia. Celé obecná to sa odvolí, aby sa to zapracovalo maximálne spokojnosť. To bol taký návrh, čo som aj hovoril, ale sa tam aj vážne, že to tak môžem asi vidieť, že to je úplne inak, podľa rozmerov pozemku, takže tam je... Mám jednu dotazku. Prvému, čo som povedal, pán starosta, povedal si o tej záležitosti, že sme neskôr dali pripomienky, hej? To mi prvé nesedí hned. Môžem ti povedať, právku do 17. sme mali šantu dávať pripomienky podľa internetu, ako to tam bolo napísané. Takto som to bral. Vieš, ja pripomínam od 5.2. Toto už bolo vyvesené, keď už sa schváloval zákon, zostavebného zákona paragraf 25, kde už nie je možné vstup. Výklad hovorí jasné, že je to počas na schváľovaný zákon 25, vyhlasuje sa práve na čas, obce môžu byť akceptované po formálne pripomienky, ktoré dramatické, textové úpravy podobné, nie vecné, ktoré by zasahovali do návrhu záväznej časti územného plánu obce, upravené podľa výsledkov pripomienkového konania podľa stavebného zákona. Že to už nemôže. To je prvé časti, vtedy bolo. Ale takto, o tomto sme sa dozvedeli až neskôr, hej, o VZN 120, alebo jak je to, 102, 2018. Dozvedel som sa to... To je na internete od 5.2. Od 5.2. je to na internete. Hej, ale tam bola možnosť dávať... V tom bolo, v znení bolo napísané, že máme šancu dať pripomienky do 17.5. Ty si nám 16. hovoril, že... VZN nie je schválený územného plánu. Nie, VZN sa. Ja som musel byť vám, už nemôžeš sa celé. Ale ty si povedal, že sme mimo. Ja si myslím, že my sme napadli VZN, nie územný plán. Všeobecné záväzné nariadenie sme napadli. Nenapadli sme územný plán. Územný plán, keď sa má meniť, dobre, to už prebehlo, možno sme mimo, ale čo sa týka všeobecného záväzného nariadenia, tak to môžeme pripomienkovať a môžeme žiadať o doplnenie územného plánu, ktoré správne hovoríš, dobre, otvorí sa územný plán v júni kvôli pálenici, no. Tak potom by sa to tam dalo zapracovať. No teraz je situácia taká, jedno, jak to je, skrátka, akože aby sme dostali, lebo tento územný plán robíme, máme z toho cyklotrasu. Dobre. Toto všetko, čo bolo, vyplynulo z toho, že začali tu inkubáciu nejakých sedí a takto sa vlastne, aby sa nezneužívalo, nestávali sa tu nejaké také doby na kšeft, neboli tu oni, lebo sa chcelo sa tu, že dostal pohľadu po prašiku, po hlave, alebo ako vypili. Tak tomuto sme sa chceli hlavne vyhnúť. Akože, či to je šťastné alebo nešťastné, samozrejme sú jednako priestor tak, aby sme našli tú zhodu, ale terajšie podobe je treba schváliť ten územný plán, presne ako som povedal, z cyklotrasu. A v júni otvoríme, lebo sme sa tak dohodli, že nebudeme veci na potenciálneho investora Martina Juda sa zapracovávať, aby sme si my toto teraz vlastne nejaká neodvážili. Dobre, v poriadku, len aby bola potom ochotná zastupiteľstva vstúpiť do toho a zmeniť to, keby sa prečo. Ivan, bude to teraz to bude dávno júnovo, keď sa to schválí, to bude na internet, čiže vy už určite budete vedieť, že do tohoto treba vstúpiť a zapracovať na pripomienky. S tým, že sa zosumarizujú a dajú sa pani Krupovi a pánu Bolovcovi, ktorí robia úsledný plán, tak aby to bolo aj súhľadne s vámi legislatívou. Nebolo by dobre si pozvať občanov, aspoň do pár občanov, ktorých to zaujíma?
je dobrovoľné. Ale to sa na tej stavebnej komisie ako pozitívne. Pozrite sa, stavebná komisia dá odporúčania a vy ste na to, aby ste dali doplnenia. Tí doplnenia sa potom dajú človeku, ale všetky ľudom, ktorí sú v tomto odborné zdatní. Dobre. Jediné ma tam trápilo, že keby sme dodržali stavebný zákon, tak nemáme problém so žiadnymi záhradami, áno? 50 metrov má šancu od hlavnej cesty stavať, keď máš chod. Však, od hlavnej cesty. No, pod hlavnej cesty. Ale pri potoku vody nemáš hlavnej cesty, vieš? Hlavná cesta je hore, ale to je najväčší problém. No, ja viem, že, ale tých 50 metrov dodržím. Nie. A ak dodržím do stavebného zákona, tak je môžem dávať za seba opište. Lenže susedky nemusí to, keď to je na hranici až také, že ja viem. Ja vieš 3 metrovú šírku medzi tvojim domom a susedným domom. Súhlasím, ale aj to s tým skleníkom, však susedný to nemusí dosť. No, samozrejme, ale mojou povinnosťou je vybaviť si súhlasu zem. Dobre, ja by som teda sa takto tomu, aby sme zbytočne riešili, čo budeme práce riešiť, aby sme pristúpili k tomu územnému plánu. Ja by som ešte predsa sa prihlásil do tej diskusie. Čiže berieme, že námietku sme dali, ja som napísal k návrhu VZN číslo 102, zmene 14/2017, dal som námietku kódu 1, 2, 1, 1 a 1 bytová výstavba, a to je konkrétne bod 1, 1, 1 a 1, 1, 4. Napísal som zdôvodnenie, beriem to, že som sa nevyjadril tomu územnému plánu. Realita je taká, že si to nevšimám, a doteraz som si to nevšimal, ale tá námietka je jasná a bol by som rád, keby sa tam dneska to zapíslite, že sa to bude riešiť a súhlasíme, že sa to prerieši v tom júni. Čo sa týka toho textu... Áno, tento podnet musí dojsť k územnému plánu. Áno. No, čiže nie prenáša teraz uznesený, že sa to prenesie. Tento, čo si dám pochopíruš, alebo respektíve napíšeš a podáš, to sa doloží. Hej. To sa je teraz tomu. Čiže to by som to už ako teda momentálne neriešil. Všetky tieto hovory, čo ste napísali, sa budú akceptovať, len sa znova sa Ale bola to aj tá myšlienka, že nie všetci si to sledujú a nie všetci si to uvedomujú. Možná, že táto výpra 50 až 100 pozemkov, ktorých sú tu jasní majiteľia, a možná, že by nebolo vhodné, zlé ich upozorniť. Pán, vyhlási sa to. Vyhlásime rozhlasom a to je všetko, čo spravíme. Stačí. Na internete samozrejme staršie ľudia nemajú, vyhlásiť sa, ktorú nedá rozhlasom. Dobre. Je to bude vybavené? Áno, dobre. Môžem to rozhľať, ako myslím, že úkladná pokusím to veľa návrhu. Teraz ideme k územnému plánu stavbe, potom tam. Teraz sme pokračovali k tomu návrhu, ktoré si spravíme. Dobre. Prečítam návrh uznesenia. Môžem? Prečítam návrh uznesenia, to bude uznesenie číslo 52. Toto sa priloží k tomu uzneseniu, mám to zapísané. Obecné zastupiteľstvo chce špačiť po prerokovaní za prvé verie na čumine, správu prerokovaní a postupy odstarávania s nimi šumina v 2017. Za tie stanoviska a pripomienky, ktoré boli zákonodárne prerokovávané z desených návrhu, za tie výsledok preskúmania návrhu zmeny 14/2017 územného plánu obce okresným úradom okolo výstavby výkonnej politiky podľa paragrafu 25 stavebného zákona. Ďalej, je to súčasť toho uznesenia číslo 52. Schváluje zmenu číslo 14/2017 územného plánu, za tie vyhodnotenie pripomienok a rozhodnutie ku stanoviskám a pripomienkám uplatnených pri prerokovaní návrhu zmeny 14/2017 a schváluje BZD číslo 102/2018, ktorým sa vyhlasuje záväzná časť zmeny 14/2017 územného plánu. A za ďalšie úklada zabezpečiť uverejnenie BZD číslo 102/2018 záväznej časti zmeny 14/2017 územného plánu obce Štačince, termín iné po schválení zmeny 14/2017, záväz označiť textovú časť zmeny 14/2017 územného plánu obce Štačince, hlavné výkresie záväznú časť schvaľovacou doložkou, termín do 30 dní po schválení zmeny 14/2017, zase vyhodnotiť o obsahu zmeny 14/2017 územného plánu obce Špačince registračný list a spolu s kópiou uznesenia o schválení doručiť na ministerstvo výstavby a dopravy Slovenskej republiky termín do 3 mesiacov po schválení zmeny
14.2017 zabezpečiť uloženie zmeny 14.2017 územného plánu v Štačnice v obci obecný náležitý úrad na obecnom úrade Trnava, odbor výstavby a bytovej politiky a na stavebnom úrade termín do 2 mesiacov po schválení zmeny 14.2017. Dávam hlasovať, kto je za. Toto je v celku, to je súčasť jedného usnesenia, ktoré sa tam dáva. Tam by malo byť, že žiadne. Pani kontrolórka hovorila, že na jednoho čo úplne. Ja som toto pozeral aj tak minulé. Dávam hlasovať, kto je za. Prednesenie návrhu usnesenia číslo 52, tohto 2018. Ďakujem. Nedáme toto prílož k tomu. Až to je jedného usnesenia? Toto je jedno usnesenie, áno. Tak toto. Tak to dávam usnesenie. Dovol 52. Usnesenie číslo 53. Ozev Čiara, aby bola teda zákona na kolena, to bude usnesenie číslo 53, Ozev Čiara, vyhlási pri nasledujúcom územnom pláne, vyhlási v dnešnom rozhlase zverejnenie prerokovania. Úprava rozpočtu jedná sa hlavne o škola požiadala o navýšenie, má tam dve zamestnanky, ktoré bolo v živote uvedená a kreditové príklady pre 4 zamestnanky na České škole na základe schváleného plánu kontinuálneho vzdelávania, to je suma 3099 a príspevok na masku, je to združenie naše jadro, to je odtiaľ finančné prostriedky, je to, volá sa to vo všeobecnosti maska v rámci Slovenska, lebo by to má sa viacej, čerpanie finančných prostriedkov na úpravu zdeľaďovanie obce, čiže členský príspevok, tak aby sme mohli žiadať, máme tam žiadosť na 750 000 a žiadať tým, že zaplatíme členské, keď sa platí členské, budeme žiadať ďalších 750 000. Je tam, sú tam obce Radošovce, Radošovce, Dolné Kubové, Špačince, Radkovce, Radkovce, Vážnice a Pečenice. Členstvo máme schválené, ale teraz na tento rok je, musí sa zaplatiť finančné príspevok členské. Dobre, to je 2613. Škola stále potrebuje, čiže rezervy musia byť na tú školu. Dáma hlasovať o úprave rozpočtu číslo 3/2018, to je tak. Ďakujem. Usnesenie číslo 54, odsek schvaľuje. Úpravu rozpočtu číslo 3/2018, tak ako bolo predložená. Máme tu teda informáciu o nadstavbe materskej školky, kde je investor, teda to je obec Vačince, realizátor a externý manažment. Prislal som tu aj za realizátora inžiniera Baďovu a za externý manažment inžinier Schneider. Materská školka teda začalo sa na nej robiť, minulý týždeň sme presťahovali. Mám keď k tomu teda, že bola obava z toho vzťahovania, podarilo sa to za jeden deň. Fungujeme v takých podmienkách, fungujeme bohužiaľ, keď sa dá robiť, určitý čas musíme vydržať a troška sa uskromniť. A teda začali sme s čistiacimi prácami na streche, avšak sú tam aj nejaké
nejaké veci, ktoré musia vysvetliť aj dotyčný pány, neviem, ktorý začne prvý. A myslím, že ešte tam práve aj prvý. V 2017, čiže v podstate minulý rok
ministerstva začínate realizovať. Keď si zoberiete medzi dobou vyhlásenia verejného obstarávania, ktoré bolo následne aj samozrejme preložené na kontrolu a bolo schválené ako na ministerstve, že je v poriadku, a samotnou realizáciou uplynuli takmer 2 roky. Ja vám teraz dám druhú praktikálku, ktorá mám vlastne na to na beznosť. Hej. Toto sú vlastne projekty, ktoré boli v rámci Trnavského okresu schválené. Oni mení. Ako som si tam dávajte obcele, je to v podstate verejne dostupné, takže myslím si, že niekto tu toho neobjíždí. Lebo je to na internete. No. A vlastne k čomu sa dopracujeme? Stav, ktorý nastal medzi dobou vyhlásenia súťaže a samotnou realizáciou je ten, že cena diela sa samozrejme časom aj bolo dvakrát presiené, boli stavebné vlastne stavebné, čo sa týka stavebných materiálov, došlo to okolo dvojitému presenovaniu, čo je 17-18, čiže došlo samozrejme navýšenie. Teraz ja vás, keď si pozrete, hej, ste ako jediní zo všetkých, ktorí majú zvládnu plnú sumu, hej, čiže v podstate nemáte žiadne neoprávnené výdavky. Dekvice 109 000. Orešany 20 tisíc, Sukana Farmov z vlastných zdrojov 176 tisíc. Sú to všetko, ale okrem Orešan, sú to všetko projekty, ktoré momentálne sa súťažia. Práve z toho titulu, že tie súťaže vlastne boli robené veľmi dávno a tie ceny sú už úplne iné. Dokonca v Dekvice bola tá súťaž aj zrušená. Stav je teraz momentálne taký a preto v podstate myslím si, že nás aj pán starosta zaujímalo, že dokáza k tomu, že rozdiel medzi tým, za čo sa táto dielo momentálne spraví a aká je reálna hodnota, je zhruba 50 tisíc, na ktorých sa vy budete musieť podielať. O tom to celé je. Ale preto som si ja dovolil vás vlastne dostať troška do obrazu, aby ste si nemysleli, že to je neviem či vykonštruované, alebo neviem ako, že sami keď hodnotíte hej, genézu toho referenného projektu, je jasné, že došlo a muselo dovoliť k tomuto stavu. Do zákon môže samozrejme za to môže ministerstvo, ale tam ťažko budeme hľadať pre nejaké odpovede, alebo žiadať to, neviem čo, v podstate máte najvyšší grant, najvyšší možný schválený grant a hlavne jedná sa v podstate o deti, ktoré si myslím v rámci iných materských škôl, ktoré neboli podporené, naozaj tú budovu mnohú potrebu. My máme modernizované o tie deti, ktoré ten projekt ponúka. Čiže je teraz na vás, aby ste v podstate sa k tomu objektívne postavili, možno že aj nejaké otázky, ja sa budem snažiť odpovedať, čo sa bude dať, položili a v prípade rámci teda priamých účtých výdavkov, na ktoré tie stavebné práce je tam rozdiel v cene toho diela. To možnosti moc na výber nemáme, to hovorí za rovinu. Jedna z nich je teda, že sa v podstate budeme podielať, ale budete podielať na tých neoprávnených výdavkov, ktoré tam automaticky vznikli, alebo budem musieť vypísať rozsudok. Kde nie je úplne jasné, jak to celé dopadne. To samozrejme výkaz výmen musí dostať do roku 2016 a môže sa nás stane, že tie výdavky nebudú akceptované na vyššie 50 a môžu byť oveľa vyššie. Ktoré? Nie. Čiže
Čiže ja som pripracoval vo mojich kolegovia, čo sa to skrýva, je to zhruba 10% navýšenie tej ceny, alebo niečo cez 10%. Medili sa medzi tým rôzne normy, zbračka krážava ocel, líni, plasty, čiže nám tam v podstate tých 50 tisíc obrovského realizáciu, to je stále chýba. A tak som teda kváze oznámil aj manažerovi, aj obci, že keď my nezískajú to stavbu realizovať, neviem. Je to aj tým, že teda proste súťaže sú vyhlásené, stalo sa to úplne bežne, neviem, či to sleduje teda program rozvoja vidieka, kde to sú dve dielok, čiže teda to mám teraz nachystané, ja si možno tak skúsu zvukle povolám, ale keď niekto po troch rokoch pošle, že vrátim celú príjima, tak možno v čase výzvy tých 2008 až 10 rokov a za posledné 2 roky ceny rakúskoho hore, ľudia nevedia, čo majú pýtať si 2 roky, čiže musím povedať, že je to taký skromný náš návrh, že potrebujeme tam nejakých 9899 eur na úspešné. Mám tu aj rozpočet 200 skránok, 200 položkovi, čo kolegovi a vypracovali, kde každá položka rozdýplaná, ale hlováre, čo tam zemlí do nejakých viatkých alebo miestných bokov, čo to je. Čiže je to zražený zamestnanky okolo konstrukcií, kde zražený potom sú okná, plastové a hliníkové, vrátane parapetov, potom je to výťah, takáto významná položka, to je všetko sú tu dáci, výťah nemusíme kúpiť, máme na tým pomysku, ktorý by som predložil, že výťah sme si nerobíme sami, že tam sa nechám normálna výťah, tu sú tam rôzne nové bezpečnostné prvky, vypínače, zásuvky, šachty, kameráž inakšia, zraženie vyčarujem, múliva, izolácie, výtiny, plechy, v podstate všetko zraženie. Čiže my sme to oznamovali asi 5 mesiacov, stále stojí, že v podstate, že to by to nejaké nešlo, že my to za to chceme zrealizovať. Ja by som ešte povedal, v podstate v rámci starých prác, my sme aj s vám starostom absolvovali dosť intenzívny tréning na ministerstve, kde nám bolo jasne povedané hneď na začiatku, že aby sme to súčasť rušili. Oni to tam aj tlačili, v podstate ako vypísali na novo, ja aj keď im hovorím, viete, teraz si zoberte, že my tú súčasť rušíme. Dostávame sa na úrove mája, kedy už sa teda niečo, hej, áno, začína pracovať, kým sa mi píše nová súčasť, kým sa ukončí nová súčasť, vrátajme, že je koniec roka, hej. Čiže tým pádom automatické práce sú vyriešené na tento rok, sa nebude robiť. Čiže o grant ako vôbec nepríde, hej. Grant máte zariazaný v roku 2022, môžete čerpať, čiže v podstate 501 tisíc vám už nikto nezoberie, ak teraz sa o nejaké pripravíme sami. Čiže tam je to potom nehrozí, hej. Ale problém je ten v tej realizácii. Ja to vidím práve teraz napríklad na nejakých deficiách, že keď sa zruší tá súčasť, už sú s tým problémy. Viete garantovať teraz, ideme do toho, vyhrázko Európy, nemôžu sa s nami dať, hej, určite sa nikto z nich nepríde ako zástupca a bude tu riešiť nejaké ceny s nami, proste spravia to, čo je a odídu preč, máte s nimi skúsenosti, ja takisto. Čiže to je prvé riziko, hej, na ktoré som ísť nepokorunoval. Druhé riziko, im hovorím, cenové, hej, čo keď naozaj tá súťaž vyskočí ešte vyššie, jak je teraz ten predpoklad tých 50 tisíc. A... Ja si pýtam, ja máme sa len zvolu, my ste nejak na tú cenu, ktorú ste sa tam zaviazali, ale to funguje. Vy súťažené, ale vy súťažené, vy ste sa zaviazali, že to tam robíte, teraz je to vyhnete na vec. Dovodovate. Bolo bude skrvené realizácie. A možno to riešiť, ktorého sa to budeme riešiť nové? Poviete, že ceny mají byť na sebe nejakú spostatili? Na tento rok to je bolo aj návrh pre tento ročnú realizáciu. Takto ešte, zmluva bola podpísaná v podstate ani neviem, či bola. V rámci až výzvy ministerstva, je, čiže tá cena, ktorú oni dali z tej ponuky, je vlastne ležela až do schválenia a verejného obstarávania. Čiže v podstate nemôžeme nejak povedať, ak oni predložili ponuku a zmluvu pre dvomi rokmi, tak stále je platná. Teraz ako neriešme. Takže je tá zmluva neplatná? Je platná. Je platná, jasne, že je platná. Ak si teda oni není schopný to spraviť, musíte nájsť variantu, čo s tým. Kvôli tomu teraz. A teraz hovoríte, že nezačnete, hovoríte peniaze a už sa začalo. Boli mi vyšali to čím skôr, začali tak. Prochádzam to opäť, lebo strepe diera. Vyčistí sa, zaplatí sa, pretože zrealizovalo, strecha sa dobre. Dobre, to máme na tak to zrobiť, keď ide o to, že... Ja sa to na to nejde. Ale nejaký na to, aby sa tie decka tak do tej zimy raz krasel, ale ja viem, ja to tam časovo vy... Časovo je to v podstate naplánované presne, ukončenie diela prichádza na júl, august, lebo máte tam okraj stavebných prác, máte tam novú kuchynu, máte tam nové vybavenie, nové postielky, v podstate kompletné, hej, tá nastavba bude fungovať.
úplne tieto deti budú mať v podstate perfektné vybavenie, myslím si, že top v rámci Trnavského kraja asi najlepšie. A to je samozrejme na august. Čiže tým, že v septembri musí mať nastúpiť do plné funkcie konštruované ústredné zrovna. Čekneme rezervu, hovoríme o tom. Vy vidíte teraz nejakú materiálu. Teraz nejakým spôsobom naviešime tú sumu, tak porušíme podmienky pôvodnej súťaže, čo tam boli nejaké podmienky dané. Na základe toho to bolo zaznúdne. Jasné, ale viete dobre, že keď sa napríklad otvorí, poviem, treba sa strekať, čo tam nájde, automaticky, hej, treba sa poviem niečo, čo tam nebolo pôvodne, automaticky sa musí robiť dodatkovú zmluvu. Čiže riešiť dodatkovanou novou zmluvou, ako nevidím v tomto problém. Táto zmluva, čo je z ministerstva schválená, je nemená, môže sa mne v podstate vaša, hej? Len už ako si máme toho dosť. Akože čokoľvek tu robíme, stále sú nejaké dodatky, stále sa nájde nejaký, odekrie sa cesta, tam niekto si nepreskúmal, že tam je malý kameň, teraz tam treba veľký kameň, toto je stále dobré. Ja sa snažím i na vašej strane, aj som na strane obce, hej, ja to teda vám, samozrejme, musím vysať dodávať. My sme tu teraz riešili v kultúrach, tu sme hľadali 100 tisíc, teraz tu máme 50, najšak sme neviem do rákala. To je v poriadku, však ja hovorím, že je, je to okej, okay, je to v poriadku, hej, že máte, máte na to, ako samozrejme, skorej skeptické, hej, a pozerať sa na to z tohto pohľadu. Ale pozrite sa na to z pohľadu, treba zgrantu, že sa vám podarilo získať nulu na neodámených výdavkov, no, hej. Však to je v poriadku, to znamená, že to bolo vypracované dobre. Kde iní majú. Takisto ten váš pohľad, my sa týchto súťaží zrejme účastníme častejšie, keď na to chodí, vidíte, že to robí vám trvá, čiže tá, tá vata z našej strany tam určite podobne z každej firmy, lebo si musia rádiť, že takéto niečo sa môže stať. Tak, čo sa týka súťaží, môj záľad už je tam hlova, je robí to vstávate transparentné cez vesník, takže to musí už potom dodávať sa vedieť, aký priestor sa tam finančne našiel. Ja jediné, ale to môžem povedať, že nikto nechádzal s tým, že tam dojde dvojročné muskizum, je zrušený tej dízy, preto som vám toto pripravil. To v podstate není úmysel náš. Však to je len informácia pre nás, že celé prebiehalo. Ale keby sme chceli byť svojím spôsobom vnúcný, tak poviem, že je to zaznamenané za také peniaze, nech sa páči. Áno, samozrejme. Ani v rámci tým není. Je teraz otázka toho, či sa pozrieme na ten projekt a či sa to realizovať, alebo teda ideme do toho a vypíšeme to nám a uvidíme, čo bude. A v Mieske, možno si ako realizujem to porozko, či sa to začína otvárať, čo je tam možno, čo nás tam môže čakať? Ja čakám, že bude teda Thank you.
spoločne vyriešiť. Hej, musíme byť spoločne. Zvolko to je to horšie, že sa jedná o deti. Hej, jedná sa o deti, na to musíme apelovať, musíme na to dbať. Hej, jedná sa o deti, že sa to môžem. Ale neplačte nás, ste nekým, že sa jedná. Ja vás tým neplačím, ja som tu není od toho, aby som vám vždy nezavínal. To vidím, že to zase to troška pletiete. Ja som tu není od toho, aby som vás tlačil, aby ste šiel toho spolufinancovania. Rozhodnutie musí ísť od vás a musí byť spontánne, ja som pravý na to. Ja vám hovorím, vysvetlil som vás, jaký je stav. To je celé. Jak sa rozhodnete na vás, to je tak stavý. To, čo sa bavíme o tom, že riešite stavebné materiály, hore, sa pýtam pána od firmy CS. Vy ste skúšali aj iných dodávateľov, aj tých, ktorých ste mali v tom roku 2016? Určite, áno. Tam
Áno, že som sa myslím. Nie, nie, presne tak, presne tak. Preto hovorím som toho, že teda je tam i 501 je ten projekt celkovisu. No, aby som tomu aj ja rozhodnul, tak 501 je celková suma a 401 sú stavebné práce, áno? Áno, tak presne, presne. A čiže tých 100 tisíc je rozdiel jeden interiérové vybavenie? Áno. A tam sme sa trafili na korunu, čo sme vysúťažili, že? Áno, presne tak. Lebo to ste súťažili minulý rok. Zázračná súťaž. Nie, nie, pozor, pozor, pozor. Ja nechcem to ešte teraz fabulovať, takto. Súťaž na stavebné práce, bola vypísaná 5. mesiaci 2016. Všetko ostatné vyšlo z poslednej výzvy. Vy ste v roku 2016 ani nevedeli, že môžete, lebo v tej výzve prvej ste nemohli robiť kuchyňu, nemohli ste robiť exteriér ani vybavenie. To bolo neoprávnené. Až výzva číslo 2, ktorá vyšla 6.12. vás oprávňovala vzhľadom na počet žiakov a počet tried ísť aj do exteriéru finančne, aj do kuchyne a aj do vybavenia. Hej, lebo otvárate 3 triedy, robíte 3 triedy, zhruba 45 žiakov. Čiže to sa obstarávalo až v roku 2017, kedy bolo už na poslednú výzvu. A to je všetko z EKS. Toto je vesník, ne to je EKS. Lebo sú tovary. To je úplne niečo iné, to nemôžeme zrovnávať, ja dám dokopy. Ale hovorím, nechcem, aby to tu sa rozputala nejaká vážna debata o tom, kto za to môže, alebo či my to chceme. My teraz sa snažíme nájsť riešenie a to sme tu spolu. Sme v tom projekte spolu, tak pohľadáme spolu. To riešenie sme ale logicky mali hľadať predtým, než sme vysťahovali deti a otvorili strechu. Lebo toto mi logiku nedáva. Tu má za to, že ťažko nie je zodpovedného byť niekoho, lebo ešte v marci, respektíve začiatku apríla, zodpovedané ministerstvo do toho, aby súťaž to my sami nezrušili. To sa nám podarilo sa tak sme zistili, že takže takto nebol až taký úspech, lebo ja hovorím, že je veľmi ťažko hľadať vidníka u nás, ale ukázať prostom jednoduché, hej. Keď niekto hodnotí projekt 2 roky, tak môžeme ísť sám a môžeme sa dožadovať, kto je teraz to s ním. Ale viete, čo mám povedať, ja vám presne povedať, keď sa vám odpáči, nechajte tam. To by bolo povedané. Je tam ďalší 10 projektov, ktoré boli neschválené. Prerozdeli sme príjem. Ale toto, ako, viete, ja hovorím aj to. Sme na Slovensku, pomáhame, že Slovákom nie je cudzím. Toto, takéto stanoviska od nich bežne chodia v mailoch a tak ďalej, takže, ale to, čo s tým? No, to nevýšim, to bude sa vám, čo aby sa tá cena stlačila, nie na nás. A my sme ešte nezačali už na to rozdiel. Ako sú tu dávka, sa nikto nevie zmesiť do starých pôvodných cien, ktoré boli vysúťažené, áno? Super, to je možný, ktoré bližšie, že kúrenie sa nezmenilo, elektrika sa nezmenila, sanitka sa nezmenila, že sú položky. Želeli to zateplenie zdražilo, ten výter, každý. Nebo som tam ide tam, prosím vás. Financie cez fondy, nie na zmluvu, takže stačí o nej nazvať, ja si myslím, že ju môžeme rozdiať do
keď vy sa rozhodnete, áno, že nie, neexistuje, nepodporíme tento návrh, v podstate čo spravíme? Vypíšeme nejakú súťaž, trápete, už to realizáciu potom návrh za to situáciu. A nech si to teda vyššia hodnotu. Je to jedna z možností. Jedine, my tu budeme hovoriť na celý tedočný monitoring. Dobre, ktorý si dávam, to je ešte tie plánky vaše, teda od tých dodávateľov, a tu si hlavne počítam, že teda je to unikové skotište a to vnitá, aj mnohšie položky ako z tých stropnej ječka, čo tam, ja som si dali trošku video stavený, ktorý sa hlavne tej bezpečnosti požiadne, ale ja si myslím, že by sa to dalo, či stlačí niečo. Tu by ste ešte nejaké ponovky nám zjednodili a tým, že teda tie realizačné práce, po príklade by sa normálne vykonávali a na budúci zastupiteľstvo, ktoré sme vyvili, že sa nám teda to zase zase, alebo v príklade skorej ešte, aby sme mohli nejak si zanúmať na kvíli, že štátna komisia po príklade a... Keď ešte si zanúmať, že nebráníte mohli vysoké aktuálne, čo vychádza takýto, podľa mňa dneska situácia taká, že neviem, či povedať, dneska nemáme to robiť, povedať, že nemáme to robiť, ľudia pýtajú, neobyčajú peniaze za prácu, čiže vždy toto je peniaze práce a snažko byť si ho dvoľa, aj chcem vás to snažko byť si ho dvoľa. Je to dvoľa byť dvoľa? Vy ste popisili, keď sme pamätali, tak ste popisovali, ja som tu zmluvu, nie? Pre vás tam nevyplýva žiadna zmluvná pokuta, ale pre vás no máte tam veľmi veľké pokuty. Ale za oneskorenie, za oneskorenie dodávky. Mám vás to prečítať? Vy ste sa zaviazali do 14 dní od účinnosti zmluvy prevziať stavenisko. Tá zmluva bola, keďže bola zverejnená, účinná, neviem, kedy minulý rok, či kedy to bolo predminulý, tak vám sa každý deň omeškania po tých 14 dní na rok ježi predávať. Je tam aj klauzulka, že to by to bylo hodný, takže... Není. Je tam jedna klauzula, ktorá z toho môže vyvinovať, a to je od doby schválenia grantu. A keďže neviem, kedy bol ľudilo schválený grant, to neviem, či teraz, tento týždeň minulý, alebo kedy to neviem. Ale odtedy vám podľa zlovie beží 14 dní. Hej, 9. mesiac, vyhodnotne. Už máš mesiaci si dostali dekret o zároveň schválení, ale následne, že takto vyšlo celé ročku na konflikt. Ale to je jedno, toto nehajme tak, len René, tu musíš tým ľuďom povedať jednu vec, že pokiaľ urobíš dodatku tej zmluve, tak skutočne podstatným spôsobom tú zmluvu, hej, narušíš, čo sa týkalo súťaže povolnej. Pretože ja, keby som bol teoreticky druhý, a bol som po 3000 prehrať, tak ju môžem teraz napadnúť. Dokonca ju môže napadnúť hoc kto sa do súťaže neprihlásil, lebo povedal, že to bola veľká suma, a to by nedokázal utiahnuť. Jasne. Vieš? A to je to riziko. Samozrejme, túto alternatívu ja vyriešim tak, aby takéto riziko nenastalo. Čiže ak by išiel dodatok, tak by som samozrejme najprv dal schváliť na ministerstvo. Ak by nešiel dodatok, by išiel samozrejme na zmluva na tie práce, tak zase to niečo iné. Lebo to sú není práce naviac. Ty meníš položku ceny. Nie, veď to by som ja ošetril tak, aby na tom minimálne práce, ako určite posledná vec, ktorú by som ja spravil za tie roky, ohrozil ako dotáciu na tom, to si čiak som spravil tak, aby to bolo v poriadku. Otázka je teraz, jak to mám spraviť, ako ja. Ktorý by vedeli niečo aj dodať.
zaplatené, lebo ja garantujem, že do toho roku bude. Čiže ja si nemyslím, že všetci poslanci budú chcieť sa začať veľmi oči, lebo to sme začali, Thank you.
ja tiež z mojej strany môžem povedať, že keď sa tá školka vysťahovala, a keď detská sa presunula ďalej, a keď sa teraz prvom týždňa, alebo bol zase na to, potom pokudujem, zase vysťahovať, zase späť, to sú náklady zase na našu prácu, na našich ľudí, ktorí môžu zároveň ten výsledok, a takže sa aj ľudia začnú prokladať, príď, ja sa nedal, tým to ani pomoc, ani drožiť, s tými o to s vami, takže toto by som nechal otvorene riešiť, normálne práce začať stávať a s tým teda, že dobre, záver by bol taký, že... Aby sme to nebolo tak, že spriažujeme 50 tisíc, 100 tisíc, tak to nám bolo vyskúte už párkrát, takže ja si myslím, že... Ešte potom, ako návrh si myslím, že je fajn, ešte potom zhodnote tú dobu, lebo tá realizácia je veľmi krátka. Čiže oni automaticky, ak budú stavať, neviem, koľko majú, ani nie 20 mesiace, viete, na predložne toho návrhu musia automaticky faktovať, aby som ja mohol žiadať ministerstvo o peniaze. Čiže mesiace pre mňa veľmi dlhá doba, na to, aby ste sa vyvolili toho dobre. Musím sa vyjadriť toto pán Donatov, že za koľko to je schopný rozpočtať a dobu. Môžem povedať, že to budú 20, 30, ja by som ešte upozornila teda aj na takú jednu vec, že vlastne boli požiadaní rodičia niektorí, že pokiaľ môžu, tak nech si tie deti nechajú doma. No, že pokiaľ sa ich to dá, ak sa to o nejaký mesiac dá, teraz sa posunie, že to si môže aj vzniknúť doma, že čo si ja teraz zase ako v rámci, je to, že v podstate, že také dobre, nebude to mohlo
Za sumu
Každá zmluva za sumu 1 euro. Obecne, ak ten vývoz tých kontajnerov, každý je to zberný prostor, má šancu
závisí sa od voda na zemi vody. Potom chodia tam ľudia, aj cudzí okolo, sú nadriekam okolo tých kontaminov, vzájme sú chvíľe, deravé, vypadáva to z toho. Možno, že za úlahu dá tam niečo nové, lepšie. A aj tie panely tam rozšíri raz to má, na to, aby sa tam dalo, že normálne keď prší, alebo je vláto, chodí okolo tých kontaminov. Včera som si to vtýdol vápono, aj keď som aj rápon ako naštvaný, ale som dal mi zvukom zábradu, čo tam boli. Keď sa to nezmení, ja mám normálne nejaký návrh, že oplotí a uzavrieť cintorín a ma nezaujíma, ktoré budú ľudia, ktorí na autobusky môžu z hodného konca, z osupisného čísla, Diva, Janka Bilková, ktorý z dobrého stávku má tu kilometr, tak môžu hendy o tých testy nebudú dávať prejsť. Mne to jedno, lebo ináč sa to nedá staviť poriadok. Cintorín je zapadačený s tým bodom. Aby si za 3 dní nakonec podané na cintorín, to je trošku chore. Nezapovádzam ľudia s kránzami ani s vecami, to si mi nikto nehovorí. Ktoré sa bola, zaručovali sa, pošte tam boli názane a štierky, taký odpad, čo je domový odpad ze stavebného budeme alebo čo urazu teda. No najvyššie, keď by sme mali pridelené finančné prostriedky, určite umiestnime na cintorín. Buď tam spraviť odpadný, nejaké nácepe, kde je policie stále, ktoré tam stačkujeme s tým doma. Pán Jedo, už dozaj na naše náklady, ja si myslím, že dáži zatíme vyvážať kontáne, s tým, čo by na to tým pocit. Dobre, usnesenie číslo 59, OZ žiada na základe interpelácie pána Maraského zabezpečiť vyhlásenie v obecnom rozhlase zákaz vývozu smeti na ulici Polovnická a variáty cintorína do kontajnerov. Mimo veci, ktoré sú na to určené. A je to spôsobom vývoz, kde sa vyvážali tie hrabuzuminy, tam bol jeden podmeď od aj nádazky, že teda je tam niekto vyviezol, oni tam mali tam hrabozeň a niekto tam doviezol stravy a viedli som o tom a bol som toho svetkom, som išiel za to, nejakú tú znamenú ľudské zemi. Ja z Octaviu s prívesným vozíkom a presne som vedel, kam tí kľúky lesi. A zabočilo to lesi na športovú a tady išlo na to, bolo určite tam bolo minulý týždeň sa to stalo. Nejaká Octavia strieborná s prívesným vozíkom. Takže vozia nám sa po to lesi na to. Takže toto by som si trošku našpoltovú a viezol určite následný bol, určite si tam viezol do dobre hauzovinu, ale zvestuje kolezané veci. Presne som vedel, že keď odločí našpoltovú a tarčí, no ale keď vyspí, tam je ochotný, ale viezol určite. A viezol to tam? Následný bol, čo to znamená? Tam je kamera, HPZ-ka, pozri, bum, hotel, vybavec. Ne, presne som si nezapísal to, darujem na to, ale na tej polovnici som si to opovedal, jak to bol ten vývoz tých hauzov. Tam ten pán, čo tam býva vedľa Jelenda, vyviezol tam s vývozným vozíkom ďalší hotel. On náhod na záhrade som si odhodil z jeho záhradu. Na jeho záhrade sú tujky, nemá tam žiadne smreky so šiškami. Takže to bola jedna vec a vysypal to záhradarský, jak Palotaša býva na ten plat. To sa vyriešilo. Ale to upozorňujem to, že by sa to malo vyhlasovať častejšie a upozorňovať tých ľudí. A za kolárovými za samotom, tam čo je to ihrisko, to by ste nevideli, aký tam bol bordel. Ešte nebola dráva, na fotine môžete kúmerať, to je ten, môžete dať na ihrisko stránku, pretože aj ľudia polovinské robia bordel na vlastných ulicách. A sú tam len pár ľudí, vyhovorčujú, ktorí sa nevedia podľa. Ale či to nie je spodky verejne? No má, kde to bude, som vás. Ale fakt, to sa nedá. Podobá sú tam na dobre, fotopas sa tam nedá, na základe toho, čo je to upozorný šlo. Šest večej to tam vyviezla Martina, vyviezla to tam šest večej dva roky dozadu. Ešte Maroš, mu to tam pomáha nakladať, si to objednali normálne, celý to by to vyviezli. Šest alebo sedem večej bordov, čo tam mali vyčistené, zase to tam spláte na hodinu.
podstate už zlikvidovala. Dobre, vážne, vyčerpali sme. Ešte mám ja otázku. Mám rovná sa na rovná, mám ja už. Ani neviem, čo sa dohodli, ale odhlasím. Dobre, čiže nemám informáciu, druhú otázku mám, ja budem pokračovať o vypočúvanie tých drevín na športovej. No, nie, to budem pokračovať. Vojno nám zúdal, že vyklúčujeme a na 10 metrov športcových náletov na placu musí mať dýru, takže teraz nás vieš policia. Dobre. Áno. Ja som tu takisto hovoril, že ľudia sa tešia, že konečne to je prehľadné, ale cestu sme rozšírili, avšak našiel sa nejaký dobrý človek, ktorý povedal, že bránime tu Sokolovi Rárovovi v rozletu a ja sme si dovolili vôbec, že z Polsika vyrastlo oné milión náletov, vôbec to vyrušilo. Je to hore, ale je to tak. Nechceli mi povedať. Hore, ja som tiež dovolil. Nech sa mi hore Rárovi, aby to vypočúval nejaký by si bol hore Rárovi. Nemôžeš, lebo majiteľom je Slovenská republika. Slovenská republika teraz sme riešili, aby nám dala súhľadnosť. Ale majiteľom je ona, takže Slovenská republika nie je cesty. Je to toho hodne, ak si tam oni budú stále, tak komu sa vyrúhať, to je tým spesárneho, že to je povolené. Ale rieš teraz, nerieš prílevený opred, terajší level, taký, že nás uvádol útom. Vybavené. Dobre, to riešime úplne, dajme žiadosť na hne výrobu. Však my sme ho dali, teraz musíme dali. Údanie, už je to ťažšie, dáme. Už to rieši, pán Kačíko. To oficiálne ide preč. Áno, tak preč. Po tie zástavky, ako budeš pačnúť. Čo? Po tie pravole, budeš pačnúť. Čo po tam bolo? Odtiaľ výrob tých nových náletových drevín. Potávali hotové drevín. Potávali tá žiadosť, potávali ste mi hodiť. Jedna strana je, druhá nie. Druhá strana je. Ale rieši sa to. Dobre, tak máme nič, ja prečo vám zavolať. Môžem sa prihlásiť? Chcela by som mať informáciu, že plánuje sa na Polovníckej osvetlenie, lebo viem, že sa tam stavajú domy. Aj stavené pozemky, že vraj sú tam. Bude tam dedinské osvetlenie sa ťahať, alebo nie? A všetko projekty vypracovať. Na Polovníckej. To je dokument, ktorý sa ťahať. Na ťahať.